Kurs zázrakov, lekcia 47. Boh je sila, ktorej dôverujem. Ak dôveruješ svojej vlastnej sile, máš všetky dôvody na to, aby si bol podozrievavý, znepokojený a ustráchaný. Čo môžeš predvídať alebo kontrolovať? Čo je v tebe také, na čo sa dá spoľahnúť? Čo by ti dala schopnosť byť si vedomý všetkých aspektov každého problému a vyriešiť ich tak, aby z toho mohlo vyplynúť iba dobro? Čo je v tebe také, čo ti dáva možnosť rozpoznať správne riešenie a záruku, že sa ono uskutoční? Sám od seba nemôžeš urobiť žiadnu z týchto vecí. Kto môže pokladať vieru v slabosti a cítiť sa bezpečne? Kto však môže pokladať vieru v sile a cítiť sa slabým? Boh je tvojou bezpečnosťou v každej okolnosti. Jeho hlas prehovorí v jeho mene vo všetkých situáciách, hovoriac ti presne, čo máš robiť, aby si privolal jeho silu a jeho ochranu. Neexistujú výnimky, pretože Boh nemá výnimky. Hlas, ktorý hovorí v jeho mene, myslí tak isto ako on. Dnes sa pokúsime dostať za tvoju slabosť k zdroju pravej sily. 4-5 minútové obdobia cvičení sú dnes nutné a zvlášť sa odporúča, aby boli dlhšie a častejšie. Zatvor oči a začínaj ako zvyčajne, opakujúc ideu na dnes. Potom minútu alebo dve hľadaj v tvojom živote situácie, do ktorých si investoval strach a zbavuj sa každej z nich povedaním si: Boh je sila, ktorej dôverujem. Sila Božia v tebe však dosahuje úspech vo všetkom. Rozpoznanie vlastnej krehkosti je nevyhnutným krokom v náprave tvojich chýb, no nie je on postačujúci, aby ti dal istotu, ktorú potrebuješ a na ktorú máš právo. V neskoršej fáze cvičenia sa pokús siahnuť do hĺbky svojej mysle do miesta pravého bezpečia. Rozpoznáš, že si sa tam dostal, ak pocítiš hlboký pokoj, hoci aj na krátko. Je v tebe miesto, v ktorom panuje dokonalý pokoj, v ktorom nič nie je nemožné. Používaj ju ako odpoveď na všetko, čo ťa znepokojuje. Pokoj je tvojim právom, pretože dávaš svoju dôveru sile Boha. V dnešnej lekcii sa začíname pozerať na silu cez malé S a silu cez veľké S. Ako sa asi domýšľaš, táto sila cez malé S to je to, čomu sme verili počas celého nášho doterajšieho života. To je ten prístup do sveta, v ktorom sa musíme usilovať, zabezpečovať, súperiť, manipulovať. O tej sile cez malé S, ktorá je veriacou nášho ega, ktorá je odvodená od strachu a je v nás v spojení s rôznymi obrannými mechanizmami. Ona je zameraná na prežitie, na usilovanie sa o akceptáciu, lásku, bezpečie. Takže vieme, že tak už nechceme a začíname sa pýtať: no dobre, ale ako môžem inak? A často je tu to: no ale ja neviem ako inak. Ja neviem, ako môžem dôverovať sebe, iným, životu, to už vôbec. Ako sa robí tá dôvera? A vtedy fungujeme celý čas z úrovne sily cez malé S. A tu je utrpenie a zmáhanie, pretože tu sa celý čas spolieham na seba a myslím, že som vo všetkom samotný. Teraz sme zodpovední za seba. Keby sme neprebrali nikdy zodpovednosť za seba, za svoj rozvoj, vedomie, za bytie v svojej pravde, za rozpoznanie tých všetkých boľavých, úzkostlivých miest, to by nás tu vôbec nebolo. Takže zodpovednosť je dôležitá. Ale berúc zodpovednosť za celok života, za to, ako nás vedie, za predvídanie ďalších krokov, za pokus nejakého najvhodnejšieho plánu, to je nemožné, pretože nemáme k tomu prístup. Naša myseľ, ego, nemá k tomu prístup, nemôže vidieť to, čo tu ešte nie je, nemôže predvídať. Avšak keď sa spájame s tým miestom v sebe, kde sme v božskom prúdení, to nás posilňuje. To je sila cez veľké S. Aká to je úľava, aká to je radosť, aký to je pocit bytia vedeným, zaopatrovaným, keď vieme, že môžeme dôverovať vyššej sile, ktorá nás vedie, ktorá je všade prítomná, všemocná, ktorá nás miluje a celý čas sprevádza k sebe. V živote z lásky, z otvorenosti. Boh je sila, ktorej dôverujem.